Ale ja mám pocit, že nielen takéto vlny, ako nám môžu narobiť problém s autami, sú aj iné vlny. Ja si pamätám, že my sme zakúpili takéto lacné vozidlo v čase tesne po revolúcii. To sa vtedy taký boom bol, že sa vozili autíčka lacné. My sme tomu podľahli, samozrejme pozdravujem domov. Kúpili sme také malé, lacné talianske autíčko. Aj to talianske už, no dajme tomu. A ten pán, zle. No, ale my sme ho kúpili a ten pán, ktorý nám odozdával tie kľúče, hovorí, ja viem, no tak ako, ale nebojte sa naozaj. Je to také ojazdené talianske, ale nemusí to byť vždy pravda, čo sa hovorí. Výborné, budete spokojní, nič mu nie je. Jedine zime. No, už po tých mínus 5 treba vydržať. A manžel hovorí, akože vydržať pri štartovaní? A on povedal, nie, do jary. Aj tak bolo už pri minus 1.